položili tu vrečku, ktorý je ja. A vtedy mi môj otec, s ktorým som sa nejakým spôsobom nedokázal rozprávať, ale to bolo veľmi redukovanie, ukázal svoje telo. A to telo bolo celé potretované, bolo mokré. A keďže som nevedel, o čom sa rozprávať, tak som sa ho opýtal, čo na tom tele je, nech mi porozpráva, alebo nech mi opíše tie svoje kresby. A s tým, že naozaj som bol nadšený s tým, že obdve ja kreslíme, obdve sa postrávame v týchto izolovaných priestoroch a používame tú kresbu, teda ako reč. A naozaj to je tak, že otec mi opísal celú biografiu a celú minulosť mojej rodiny na tých svojich kresbách, na tom svojom tele. A keď som prišiel domov, tak som z toho spravil lep, suchú inú, a začal som to tetovanie kresliť. S tým, že to tetovanie som nekreslil na jeho telo, ale na moje telo. Takže tam som potreboval nejaký link medzi ním, ale aj link nejakej porozumiteľnosti a totožnosti s tým, čo vidím na to realitu. Môj otec mi opísal to, ako vedíme. A ja som tento opis napísal v nemčine, tak neviem prečo. Mal som ho napísať v slovenčine, a ja som ho napísal v nemčine, lebo keď vystala sa z toho povídi, tak ja som začal písať po nemecky, ale povedal mi to po slovensky a rozprával mi o tom, že na jeho tele on archivuje celú jeho minulosť a a vlastne na tej svojej koži on mapuje, ale aj to kreduje celú tú svoju rodinu. A vlastne, že mu nič iné neostane, lebo nič nevlastní, takže jediné, čo mu ostáva, je to jeho telo a to si zoberie za svojou dohodu. A naozaj to je tak, v romských rodinách, veľa romských rodinách, nie vo všetkých, museli si dávať pozor, ak sme nevygeneralizovali, ale podľa rodinami je to, že oni si naozaj berú dohodu do toho, čo vlastnia a moja rodina to robí tiež a takto sa to stalo aj v môjom moci. Takže to je modré srdce. To je vlastne výstava, kde som to vystavil a to je zase tá inštitúcia, tá umelecká inštitúcia, kde som začal premýšľať nad tým, že to, čo robím, musí byť niekde ukázané a reprezentované, ale tak, ako to dávalo zmysel. V nejakej galerii alebo v nejakej inštitúcii, ktorá táto tému, ktorá túto tému diskusívne rozoberá. Toto bola výstava vo Viedni v roku 2015 a išlo tam o dejiny romskej kultúry v Rakúskej republike, ktoré som vlastne neukladal. Bol som veľmi rád, že tieto európske dejiny sa dejú teda aj s Bratiskou obviedným, kde bývam a pracujem. A fokus bol vlastne je... teda tie romské dejiny v Bratiskej republike a potom tam išlo o abstraktné priestory a tam si myslel do toho veľmi moje mladé srdce. Toto je práca Júlia. Kde som postavil tento dom, ktorý som videl. A postavil som ho ako maketu 1:20. Stala sa taká vec, že v 2018 môj otec v tomto dome slúžil. A z hodou preto, lebo nevedel chodiť, začal teda na kružku a ona si tam zapalila sviečku a vlastne celý rok začal horieť. Ostatní rodinní príslušníci sa zachránili a ona to tam zvládla. My sme vtedy s mojou manželkou boli v Madride a ráno som otvoril Facebook a videl som správu na Facebooku Edo Gabriš, teda deň smrti, adresa romskej osady z Horovou bez pomena. A bola tam odsvetená fotografia. Tú fotografiu som inak nenašiel. Myslím, že som si ju užil, ale som ju už nenašiel, bolo to v nejakých lokálnych novinách, určite ju ešte nájdem. A ja som sa tedy strašne nahýval, že populistické médiá používajú
fotografie Romů, alebo obrazovky Romů, v tých negatívnych konotáciách, že keď si prečítaš túto správu a vidíš túto fotografii, tak ťa to vlastne nezaujíma, lebo ten obraz je tak odporný a negatívne konotovaný, že vlastne ideš ďalej. Takže je to prirodzené, že Romovia je vyhraňová, alebo že Romovia. A je to vlastne presne ten populistický ťah tej obrazovosti nás, Romů, ten nezáujem alebo nejakým spôsobom nejaká agresia alebo negatívne konotácie, aby sa to stalo nejakým nezaujímavým alebo sa to stalo nejakým škandalozným. Vtedy som začal čítať alebo som hľadal nejaké štatistiky alebo pozeral som si iné tieto incidenty, kde naozaj, keď sa niečo deje v romských osadách, tak je tam napísaná celá adresa, je tam napísané mená, je tam vlastne všetko transparentné. Keď sa to stane tie väčšinové spoločnosti, tak tam máte vždy iba to meno a prezvisko jedným písmenkom a tak, inak tam nie je nič napísané, je to vždy anonymné. A keď sa niečo stane Rómom, tak je to vždy takto otvorené. A vtedy som začal premýšľať nad tým, že posledný priestor, je to nabité 1.20 a potom on vytlačí na webinárny formát, sa tým tak otvorím to, aby sa ten priestor stal zase reálny, tým skále 1.20. Takže ľudia, ktorí takto na výsledku vidia tento priestor, myslia si, že je reálny a že vedia o čo, že takto vyzerá vlastne tá romská osada. A keď prídu bližšie a začnú sa pozerať na ten obraz detailnejšie, tak zistia, že je to maketa a že tá že to vlastne nefunguje. A keď to nechci, tak to priestor nemôže vyzerať a je vlastne nefunkčný. A tým som chcel vlastne ukázať tú ilúziu toho, čo si myslíme, že vieme, ale vlastne vôbec nevieme. A je to preto, lebo romská obrazovosť, ktorú poznáme v našej majoritnej spoločnosti, je vždycky udávaná tou majoritnou spoločnosťou a nie nám. A keď vidíme niečo, čo prichádza z tej romskej spoločnosti, tak je to zase zredukovaný obraz. A to má veľmi veľa sociologicky spoločného s tou to izolácie. A ja som tam vlastne ukázal ten plán a vlastne ten incident toho otca a stačil som sa, musím to povedať úplne tak jednoducho, postaviť ten priestor krásny. To znamená, nie je magický, nie je až to inko viditeľné. A dáte do protikladu tej reality, ktorá je vždycky zobrazovaná negatívne. A toto vidíte, že sú výstavu v Banskej diskusii, kde som tento priestor vytlačil na nejakých 7 km a tam v strede. Toto je ten prvý spolný hodca a toto napravo vidíte tomu rezence. Bola to výstava viacerých pomocov obnovných, kde na mnohých pomocov, ktoré sa zaoberajú vlastnými témami. Vidám taká vec, že a sme označujeme sa, nejakým spôsobom sa snažíme o tú definíciu, či sme romskí umelci, alebo romskí umelkyne. A ja som jeden z mála, ktorý je proti tomuto výrazu, ale nie preto, že by som sa s ním nestotožňoval, možno sa s ním stotožňujem, ale je to moja strategia, ako nereprodukovať ďalšie škatulky, ktorých identit, ktorých sa odstávame. A keďže ja mám identity veľa a fluidne prebiehajú medzi sebou a meniť ich voľne, nechcem ďalšiu škatulku a preto sa neoznačujem ako romský umelec. Aj keď je to veľmi konfliktné tvrdenie, lebo ono si dosť protirečí. A čím som starší, tak som viac pracujem na túto tému, tak mi príde vážnejšie ukazovať takýto emancipačný prvok tej strategii, ale to si ešte nejako prvne nebudúce rozhodovania, ale super nám nechám mení, teda môžem si mi názor je, že super nám nemôžem bude to, že by si to vlastne môžem meniť a vlastne nejak sa na to učiť, ale to skúšať nejak demonstratívne, možno riešiť sa
nějakým konkrétním. A to má to toto je výstava segregace, kterou jsem ukazoval, ale také to nějaké smutní byl účastou po vaše akademii NAMU. A tuto výstavu proběhla na nás dnes. A to musíme to trochu zastavit a rozprávat. Nějak tak byla o nejprve odnočnou zprávu, co jsme zadali všichni téma. Já jsem mohl vystavit tému, kterou už nikdy po tom svým výstavním, který jsem vypadá samozřejmě na alternativní výstupné metody a tedy další instituci a dětský domov, který je vystupující, také technické demonstrace, které ukazují trestání dětí dětských domov a tlačení na koberci. A tu konsekvenci bych chtěla být tu trestou, která mi dává vůbec smysl. A bych chtěl na tom Leon podrazu, že držíme lano, aby já to mi jedno dítě bylo schopná, protože ono to je jinak šlo směšné. A toto se nám zeskalo. A toto tam vidíte tu přijatnou, tu přijatnou trestu, které se dostane. A tady vlastně tu prihradu mi to rozprávám, nebo dětské domoví, ale ten dětský domov, který jsem na vyrastali, já to velmi nezdravý priestor, ale to mám následný ústav, který jsem šedaný. A keď jsem byl starší, tak jsem začal na tento priestor rozmýšlet úplně jinak, jak tím časem na tým, ktorá se mluví o tom, že určité děti volenou vlastně do tej prekýchovy, do tej bílej, do tej bílej prekýchovy. A ktorá se mluví o tom, že děti nebudou vyrastat po vlastní rodině, že nebudou vyrastat do každého artificiálního výložního historia. Štatistiky historických domovů, myslím, že jsem tedy 10 rokov, neexistují. Existují v Prešovské univerzitě, univerzitě na aromologii, existuje nějaká domová práce, ale jsem tady Mušinka, těž napísal mi text, myslím, kterou se nemýlím, sorry, Alexander. Tak ano, ale je to vlastně téma, která je velmi tabuizovaná a běžně se mi to zaobírá. A byla to člověk věc, že se zase vracím Tamara, která mi pomohla tuto tému rozebrat a rozprávat se o ní a pomohla mi v jednom projekte, který jsem nakonec nezrealizoval, jsem se rozhodl, že tuto tému dělím nemůžem rozebrat, protože ještě nemám na to věk ani žádné jiné resursy, lebo je to velmi záležná a velmi těžká téma na mojí plece, ale na této výstavě segregace mi přišlo velmi důležité ukázat segregaci v těchto dětských domovoch a segregaci na základních školách, kde jsme takisto museli robit prýmačí, že či teda půjde, nevím, či to dneska takto korektně volá, do osobitné školy, bude jsme to ošička, ale do základné školy. A potom jsme se mezi sebou děti robili stále prostě taký vtip, okazovali jsme si, robili jsme si test na prýmačky a vyzeralo to asi tak, že pozrite se na moju ruku, spočítajte si vkládu všechny prsty, teraz tu ruku poměšáme, kolik je něco spolu. A takhle jsme si robili tak, co služil, a takže jsme zdravili směli. Ale v řečném dostatku je to tragický fakt to, ako bizarně a ako absurdně a tyto děti do těch osobitných školách, do těchto osobitných škol dávali a my nám si ho těž, aby jsme šli do těchto osobitné školy, ale prečo jsem se rukami nohami. Takže jsem to není šel. A tuto možno skončit to segregaci, lebo Tamara mi o tom rozprávat lepší, ale vrátím se k úplně k jiným těm. Tamara je z jednou aliancí, které velmi v mojej práci potrebujem. A to je právě proto, lebo toto všechno, co mám rozprávám, je koncept sám. A koncept neustálej pozornosti a detailné nákupné práce a rozobrání těm, ktorých tie aliancie nejakým spôsobom to dnes ešte v našom priestore, v ktorom sa možno aj dnes odtávame, neexistujú. To je preto, lebo ľudia alebo telesnosti, ktoré by mali rozhrávať, ktoré by sa mali dostať v slovu, nie sú vítané v týchto priestorách. My si musíme odpovedať, že sa odstávame v veľmi nevybudovaném priestore, kde systematicky marginalizované telesnosti
původně se mě tyto šanty pospravé, suněme, realizujeme a odmokneme. To bylo mě hospodat trochu nízko. A tam na něm je to moje jedna z důležitých návrhů, ale je to o online galerii, když se tam se zaobírá vlastními témami a rozhoduje konflikt v historii a strategie prežívání a strategie nějaké resilience a nějakého odporu, nebo všechno, co jsou naše historické a velké ekonomické složky děje. Proto jsem rád, že tam rád to mám velmi pomáhat, že to přišla. Tohle to někdo je důležité. To mám zprávání. Teraz bych se to trošku odradil, že to je těžká kvalitnosti. Já jsem se to aby to trošku uvolnil, na jistě, když jsme se vrátili s tím gestem. Ale je to zase politické téma, která se týká digitálních světí a zneužívání jiných digitálních světě. Tady je nazvaný Sedla 1 a 2. A ukazujeme tam chaty gay community, ale heteročaty a různé chaty, kde se lidé stretávají. Tyto aplikace a jiné si fotografie stretávají se a pretávají se. Já když jsem povídal pro těchto četov, když jsem byl velmi nadšený z toho, že máme nějaký priestor, který je safe a v kterém máme většinou průměrnou identitu, bylo mi tak, jak chceme, a možná ji měnit. Takže my se odstáváme v identitách, které si možná měníme a hráme se v tomto identitě, nebo všechny mám už zkušené experimenty a prepájeme se. Ale na mé straně je to aj nebezpečný priestor, lebo digitální sex space je šedá zóna v šatnu právě, kde je velmi těžké odpozorovat cyber, ne, čili zneužívání na těchto aplikacích. To znamená, že když někde zložíme vašu identitu, alebo nám ji dodá. Nechom vám ji ukradí a potom ji zmnožíme, použijí vaše fotografie a začne ji posílat volně někomu jinému, tak to ti z ní je možné být proti tomu nějakým způsobem právně. Ano, tak není nějaká právna strategie, jako fakt nést tuto osobu, lebo je to tak, že když píšete z nějakého internetu, z nějakého VLANu, městského, tak ta IP adresa je IP adresa toho města, čiže vlastně to vynájde. A toto bude na těchto aplikacích zjistili a ti, kteří to asi baví, ale ti jiní to budou, jak to bych s nimi, zneužijí do této identity právě tu rovně. A je to velmi nebezpečný přístav, kde je velmi hlavní pro tu novou generaci, pro tu mladou generaci, která se nazývá digital native, bohužel v této světě bezpečné. Oni jsou dost nebezpečné, existuje tam naozaj velký spektrum toho zneužívání těch identit. A já, když jsem začal robit screenshoty těchto chatů, tak jsem si začal čítat ty texty. A tyto texty jsou brutální a jsou tak absurdné a tak nenavodné mi slovo jako brutální, tak mi začaly strašně vypomínat tu reč toho otroctva. A začal jsem učit nějaké knihy a nějaké výpovědi těch, kteří v tom otroctví vlastně je dominantní společnost, která byla a je to presentní tato reč je vlastně používá v sadomaso alebo v těchto jiných praktikách, kde subversivně akceptujeme tuto reč, která se stala normalizovala.
ale tyto reči sa ešte dostanem v projekte ERA, kde budem rozprávať o zneužití tejto reči a sexizme a rasizme, ktorý sa v týchto aplikáciách deje, ale teraz sa to nechcem minúť, takže pôjdeme ďalej. Tá fotografia vpravo, teda kresba vpravo je taká vtipná kresba, kde na začiatku korony vznikla taký fan v mojom meste, že aj napriek izolácii, ktorá je povinná, sa bude na týchto aplikáciách začať nejaká potajomky sprekávať a vlastne si ten korony deliť, lebo si mysleli, že keď sa všetci vyjdu, tak bude vlastne po korone. A začali proste vytvárať korona pánu po prezidu na prezidu a bolo sa to pánu miest, aká sa nešlo. A sú to veľmi, veľmi také jednoduché obrázky klinikárny, ale v konečnom posledku je to tak, že tá sexualita tých aplikácií je veľmi zjednodušená a veľmi zredukovaná. A tá reč takisto, takže o nejaké vystúpené dialógy. A toto je ďalšia výstava v Transity Queer Stories 2019, ktorú protokovala Kristiana Herata. A vyšlo tam príbehy queerness, alebo to queer-tivostnosť, a tam som ukázal Saidu Matko. Tuto sériu som ukázal veľakrát, ale toto je taká jedna z dôležitých výstav, kde som prvýkrát napríklad vystavil iba s kvôlcami a umeniami. A zase tam išlo o tú tému, kto tie priestory obsadzuje a kto môže o týchto témach rozprávať, kto je z týchto priestorov vnímaný a ako fungujú exkluzívne priestory v inkluzívnych inštitúciách, kde sa stretávame tí, ktorí to slovo do dnes nedostali alebo nejakým spôsobom utlačení byť súčasťou týchto priestorov na jednej úrovni, na nekonečnej spoločnosti. A tam zase zafungoval tento aspekt. A toto je téma Moja krajina, moja krv, ktorú som začal kresliť v 2019, pretože som tým napísal v 2020. Je to zase ďalší životný príbeh toho odchodu zo Slovenska. A bolo to tak, že ja som 17 rokov vyšiel, ale ešte sa teraz vyšiel na Slovensku a asi to poznáte tí, ktorí v jednom bode z tej krajiny odídu, alebo z nej ujdu. A ja som po mojej skúsenostiach na Slovensku mal, alebo možno nie som. Občas stále ten pocit mám, že do tej krajiny nikdy patriť nebudem. Buď budem niečo nejakým lepším alebo horším, ale nikdy nebudem rovnakým, čo je asi aj celkom logické, ale je to aj veľmi závažné. Je to konflikt, ktorý s touto krajinou mám. Aj napriek tomu, že ju mám rád, tak ju sčasti nenávidím. A je to o tej vlastnej subjektívnej mape, životnej mape, vnútornej mape v tých našich telách, ktorá je u každého z nás iná a je individuálna. A na tejto fotke vidíte tri tieto krajiny, ktoré som kreslil ako štruktúru ľudského mesa a štruktúru svalov. A v strede vidíte vo vzduchu dvojmetrovú ďalšiu mapu, v ktorej sú zapíchaných 260 ihiel. A tieto ihly som zapichával do priestorov, do nejakých abstraktných priestorov, kde som v tej krajine niečo zažíval a nejak som si tú krajinu zapamätal a sú na nej napísané slova emócií, takže je to tá vnútorná mapa tej minulosti a takto vyzerajú tie kresby a ja kreslím veľmi detailne a častokrát je ten koncept alebo ten dôvod, prečo kreslím tak závažný, že naozaj potrebujem veľmi dlhý čas na to, aby som si to premyslel a tá výhovorka je potom, že to akože týždeň kreslím, aby som sa nejak ukludnil a nejak si to všetko definoval v sebe. A potom vidíte kresby
a kresby čriev a kresby toho, ako ty zlé zážitky alebo ty negatívne zážitky z toho tela vychádzajú z tých čriev a nejakým spôsobom sa ich zbavujeme alebo ich naopak absorbujeme. Niečo som asi zabudol, ale skúsim to trošku... Dobre. To je asi všetko. Tuto sú ešte tie čreva, ktoré nie sú reálne anatomicky nakreslené. To ma nejak na tom nezaujíma. Skôr tam ide o ten... o ten akt toho kreslenia a zaoberania sa tým to emocionálnou anatómiou, ktorú nejakým spôsobom v tej kresbe reflektujem. No a toto je ďalšia anatomická práca, autopsy. A ja som v roku 2016 chodil do anatomického inštitútu vo Viedni, kde mi dovolili byť na tých operáciách a stretávať sa s tými študentami, ktorí a študentkami, ktoré secírujú tie mŕtve tela. Pitvajú tieto mŕtve tela a učia sa na nich. A ja som veľmi chcel tú nehybnosť alebo tú ten iný moment tej telesnosti, a to je tá mŕtva telesnosť. Veľmi som ju chcel nejakým spôsobom zažiť a kresliť, ale takisto to je nejaká výhovorka tým, že ja sa veľmi rád zaoberám anatómiou a veľmi rád kreslím klasickú anatómiu. Pomimo umenia, ktoré robím, tak kreslím a študujem ľudské telo. Tuto vidíte tie kresby. Neviem, či ste to už zažili, ale v tých anatomických inštitútoch je to tak, že ja som dostal na každú túto hlavu, ktorú vidíte, nejakých 15 minút. Dlhšie tam neviete byť práve preto, lebo keď ste nie zvyknutí, lebo ono, ako je to v tom formaldehydrate, ano, tak ono to strašne smrdí. A ako tam tie hlavy ležali v tých kýbloch, tak ja som si ich akože mohol povyberať a začať ich kresliť. A nejak som to akože nezvládal, to tam byť celý oprskaný tým formalínom a to kresliť, ale tak akože ten umelec, ktorý teraz akože sa obetuje, aby to nakreslil, tam vydržal 15 minút a keď som z toho anatomického inštitútu vyšiel, tak som to dokresloval potom na tých schodoch a zase som sa tam vracial. Ale ja som začal tie hlavy potom vyfarbovať ako nejaké drag queens, alebo to mŕtve nejak akože kresliť živo. A to, čo nám pripomína vlastne to, čo delí to mŕtve od toho živého tela, takto som si to premyslel, je vlastne tá farba, ktorá úplne odchádza z toho tela, a to vidíte na tých srdciach, že tu je ešte nejaké červené, ale potom vyzerá to ako nejaké šedé, staré, vyschnuté kusy látky. Takže tuto vidíte, ako som to inštaloval. To bola výstava, ktorá bola otvorená pred dvoma týždňami v Štrabagu vo Viedni. Kurátoroval ju Vít Havránek a tam som vystavoval práve tieto anatomické štúdie a skice. A tie som potom viazal lanami. To vám ukážem na ďalšie téme. Dobre. Ja som sa trochu poponahlal, aby sme mali čas na dve najdôležitejšie témy. A ja by som to spravil tak, že vám ukážem video, ak mi niekto pomôže minimalizovať ten screen. Kača? Môžeme toto zrušiť a ísť na moju stránku? Ak to bude nejaké zložité, tak to necháme. Iba mi ukáže, ako ten screen. Dobre. A teraz idem na moju stránku. Dobre, tak.
teď budete na svou stránku a to se předsvukneme akorát na brousy. Mm-hmm. Dobré. Vidíte to? Dobré. Pohodě, lebo já vlastně ten zvuk nepotřebujem. Já vám ukážu jedno video a popri tom budem rozprávať. Minulý rok jsem byl na umělecké rezidenci vo Florencii, kde jsem vytvoril projekt Insectopia a tímto projektem jsem zmenil vlastně celou strategii mojho vystavování a toho nějakého prepájania to umenia a ty kresby naozaj s tým aktivizmom v reálnom priestore a v tých inštitúciách. A stalo sa to tak, skúsim to vysvetliť skrátke. Ja som bol minulý rok pozvaný zúčastniť sa výstavy v Kolíne, v Etnologickom múzeu. A bola to výstava 60 umelcov a umelkyň, ktoré sa majú zúčastniť na téme Resist, Kunst der Widerstand, takže umenie odporu, umenie ako odpor. A ja keď som čítal túto pozvánku, tak som sa extrémne nahneval a pobúril a urazil a naštval. A bol to pre mňa strašný škandál práve preto, lebo všetci títo umelci a umelkyne patria k nejakým rôznym marginalizovaným etnickým alebo iným skupinám. A prvý plán bol taký, že oni v tom múzeu nás vystavia v nejakých kojach. Čiže tá audience, ktorá ide tým múzeom, tak teraz ide akože tou vietnamskou kojou, alebo tou rómskou kojou, alebo afroamerickou kojou. A toto celé sa má udiať v Etnologickom múzeu a táto akože contemporary exhibition sa má udiať hneď vedľa tej stálej výstavy tých koloniálnych dejín. Tak si asi viete predstaviť, že to bol vlastne veľký moment sklamania, kde si takáto veľká dominantná biela inštitúcia dovolí opýtať sa nás a pozvať nás dekolonializovať európske dejiny tým, že ukážeme, ako trpíme vedľa tejto stálej expozície toho kolonializmu. Takže otvorili sa vo mne velikánske dvere a musel som si veľmi rýchlo naštudovať stratégie iných umelcov a umelkyň, ktoré kritizujú etnologické muzea, modernú, sociálnu a kultúrnu antropológiu a zaoberajú sa tým, ako vôbec etnologické muzea v dnešnej dobe fungujú, prežívajú bez toho, aby to niekoho trápilo, aby sa niekto zaoberal konceptom reštitúcie a zároveň tieto inštitúcie používajú tieto umelecké pozície na to, aby vytvárali profit. V týchto inštitúciách to je to, čo si myslím a stojím si za tým. A ja som v ten večer, ako som dostal tento mail, sa rozhodol, že otlačím vlastne svoje telo a svoje genitálie a pošlem to do Kolína ako odpoveď na túto pozvánku. A ide tam práve o to, že ja som začal kresliť z týchto genitálií insekty, a teda hmyz, a otlačil som rôzne časti mojho tela, lebo intuitívne som porovnal antropológiu ku kriminológii a začal som čítať knižku od Mark Twain, Knallkopf Wilson, kde opisuje stratégiu tých policajných autorít, kde na začiatku 20. storočia afroamerickým občanom brali otlačky prstov, aby ich nejakým spôsobom identifikovali, homogenizovali, archivovali a mali kontrolu. To boli ľudia, ktorí nespáchali nič zlé. To bola vlastne iba stratégia mať tento archív a keby náhodou sa niečo stalo, tak tieto suspicious identities are collected. A preto som spravil to isté a otlačil som vlastne svoje genitálie a napísal som im, že ak chcete vlastne otlačky našich prostov, tak musíte ísť vlastne cez celé telo a tu máte môj zadok. Tu je. A vlastne nikto na to nereagoval, takže nejakým spôsobom to nebolo
viditeľné a mal som strašné výčitky svedomia, že tie kresby sú vlastne veľmi pekné a nie sú vôbec, nie sú vôbec politické, že vlastne nakreslil som si tak pekne, ako viem, ale veľa z toho nebude. A potom som išiel na umeleckú rezidenciu do Florencie, kde som sa rozhodol tento hmyz ešte raz otlačiť, ale na veľké formáty. A tieto formáty som potom zavesil vedľa seba a oni vyzerali ako stage. Ako nejaký stage, ako nejaká scéna, ako nejaký performance. A ja som sa rozhodol, že skúsim tento hmyz spraviť zo samého seba a potrebujem nejaký materiál, ktorý presne ukáže ten pocit byť tej inštitúcii paralyzovaný. A byť vítaný v tej inštitúcii iba vtedy, keď sme paralyzovaní, keď sme nemí, nerozprávame alebo sme mŕtvi. Predstavte si to tak, že máte strach pred nejakým hmyzom, ktorého sa bojíte, ale keď ten hmyz je napíchaný tými ihlami za tým skleneným boxom v tom etnologickom múzeu a je nakladaný vedľa seba s tou cedulkou, kde máte napísané, ako sa ten hmyz volá, kde pochádza, koľko má kilov a prečo tu je, tak vlastne stratíte ten strach pred tým, čoho ste sa báli, práve preto, lebo je ten objekt paralyzovaný. A týmto porovnávam etnologické múzea, ktoré paralyzujú nás a vítajú nás, aby sme im pomohli vytvárať profit v týchto rasistických a hnusných zbierkach, v ktorých vlastne slovo reštitúcia je neexistujúci pojem. A ja som vytvoril video, ktoré vám ukážem, ale ja ho dám potichu, aby som mohol ďalej rozprávať. Možno. Alebo aspoň si na chvíľku oddychnem a napijem sa. A hej, je potichu, dobre? A na ostach vidíte masku, ktorú som si vytvoril z bambusu. A po tomto performance som ich ešte vytvoril viac. A s nimi som spravil ďalšie video, ktoré bolo tento rok vystavené v galerii Za galerio, takisto s Tamarou Moezes. A tieto masky sú symbolom toho rozprávania a tej reči práve vtedy, keď sú tie ústa paralyzované alebo sú nemé. Keď tá inštitúcia paralyzuje tú našu telesnosť a my sa stávame nemými, tak my vytvárame stratégiu, v ktorej sa dorozumievame inak. Nie to akademickou, elitárskou rečou, ktorá represívne funguje proti nám, častokrát v týchto muzeách, ale vytvárame inú vlastnú reč. A je to vlastne reč toho hmyzu, ktorý sa prieči takejto dekolonizácii. K tomu vám poviem ešte jeden príbeh. Ja som písal otvorené listy tomuto muzeu, kde som veľmi tvrdo kládol otázky tej dekolonizácie a dialogu, ktorý je podľa mňa akutne potrebný a nedieje sa. A takisto som zobral túto ponuku iba v tom zmysle, že budeme o tejto dekolonizácii a o týchto identitách rozprávať a dostaneme možnosť nielen rozprávať o tom, aký resistance vytvárame, ale aj o iných stratégiách, súčasných stratégiách, ktoré používame. A takisto som im vytkol, že toto, čo robia a spôsob, aký nás chcú vystaviť, nie je dekolonizácia, ale je nový kolonializmus, moderný kolonializmus. A oni mi na tieto listy neodpovedali. Táto inštitúcia bola nemá, ja ju volám nemožná inštitúcia. A na môj druhý list, ktorý bol ešte tvrdší a ktorý som citoval samotnú túto inštitúciu a jej kurátorský text tejto výstave, mi odpísala a Nanette Snoop, ktorá je vlastne riaditeľka tohto muzea, že ak som nespokojný s touto výstavou, tak z nej môžem kedykoľvek odísť. Toto bola odpoveď dekolonizačného konceptu tohto muzea a vtedy som sa rozhodol, že jej tento performance nedám. Tie kresby som im nechal a tie som si potom 2 mesiace zobral naspäť domov. A začal som sa viazať lanom, dneska som robil workshop na New Media pri Kataríne Olivovej a Darini Alster.
A tam jsem ukázal, ako jsem se učil viazať toto tělo a paralyzovat ho, kým prídem do toho momentu, že se nemůžem hýbať. Toto bylo na tej umeleckej rezidencii Vila Romana v záhrade. Oni tam majú taký sklenený kubus a ja som potreboval tú prírodu a ten vzťah a ten dialog tej prírody a k tomu prírodzenému alebo neprírodzenému a tomu, ako sa vlastne ostatní zvonku pozerajú do tých sklenených škatul na ten hmyz v tom etnologickom múzeu. Trošku to prehodím ešte a ukážem vám ten koniec. Tuto mám bambusové tyče, ktoré si strkám do tých lán práve preto, aby to telo bolo znehybnené, aby sa to stalo nejakou protézou alebo niečím, čo mi vlastne ma maximálne paralyzuje. Takže som išiel do nejakého extrému, aby som odišiel z tých krásnych kresieb a aby som vlastne ukázal tú zlosť, ktorú v sebe mám. A ten hmyz sa nakoniec snaží napriek tej paralizácii postaviť sa na húpačku, ktoré si postavilo. A nejakým spôsobom na chvíľku sa mu to podarí. A to je ten rezistenc, že my netrpíme, ale my máme odpor voči týmto suprematistickým terminológiám alebo stratégiám takýchto dominantných inštitúcií. No, a tu sa snažím postaviť na tú húpačku. Mám na sebe asi nejakých 150 metrov lana. To vôbec nevidieť, ale... Po tomto projekte alebo po otvorení tej výstavy v tom Kolíne tam sme nevytvorili žiadny dialog. A dokonca mi bolo povedané, že voči veľkým inštitúciám sa malý umelec nemôže stavať, lebo to je kontraproduktívne pre tú vlastnú umeleckú biografiu v budúcnosti a vtedy som sa rozhodol, že sa budem stavať, pokiaľ to je možné, práve voči takýmto konceptom. Takže to je Insektopia. Môžem to nejakým spôsobom dať teraz preč a prísť naspäť k môjmu portfóliu? Ja by som zase chcel to moje portfólio. Prepáčte. Dobre, super. A toto vidíte ešte výstavu potom, ktorá bola tento rok vo Florencii, kde vidíte tie dve videá a tú inštaláciu. No a teraz sa dostanem k najdôležitejšej téme a k najťažšej téme tohto večera a to je Error. A Error som vystavil na cene Jindřicha Chalupeckého a touto prácou som zase načrtol úplne inú cestu toho aktivizmu, toho nepopulárneho aktivizmu a toho, a spolupráce a nejaká spolupráca tých inštitúcií. Pardon za komplikácie. Mm-hmm.
Už je to tam? Aha, ale já to nevím, kde to je. A to je moje... Tak, dobré. Dobré. Takže takto. V apríli som bol na umeleckej rezidencii KR Košice v Košiciach, kde som zase pracoval s dating aplikáciami a stretávaním sa s rôznymi ľuďmi. A keď som otvoril tieto aplikácie, tak nie, že som zistil, ja som to vedel, ale zase som sa tak akože zlákol toho, koľko tam je rasizmu a sexizmu v určitej romskej minorite na tom východnom Slovensku. A boli tam napísané štatusy, akože cigáňov nechceme, alebo proste iné nadávky. A ako som vám hovoril už na začiatku pri tej Cyberlove sérii, že naozaj to funguje bez akýchkoľvek konsekvencií, že proti tomu sa nedá nič robiť. Vy môžete síce spraviť nejaký report tej osoby, ktorá to píše, ale tieto chaty a podľa mňa na tom vlastne zarábajú peniaze, lebo to je presne ten fetiš a to, čo je vítané v týchto aplikáciách. A ja som sa rozhodol, že budem stretávať týchto ľudí a Rómov a Rómky, ktoré patria do mojej komunity a tieto nebinárne telesnosti. Ja som vytvoril taký také slovo, že telesnosť, lebo ja som naozaj, alebo dodnes, ja som nevedel nejak genderovo neutrálne nazývať týchto ľudí, lebo to boli rôzne identity. To nebola iba homosexuálna identita, bola to queer identita, nebinárna identita, trans identita. Bola tam hermafroditná identita, bolo tam tých identit veľa. A ja som chcel nejakým spôsobom korektne, ale možno nie korektne, to je prosté slovo, ale senzibilne sa s týmito ľuďmi rozprávať. A teda rozprávam o nebinárnych telesnostiach a začal som sa s nimi stretávať a začali sme si vymieňať skúsenosti toho, aké to je byť systematicky marginalizovaný v spoločnosti, ktorá je nám známa, ale čo mne nebolo známe, ja som o tom nejakým spôsobom vedel, ale moc som si to neuvedomoval, že oni sú vlastne marginalizovaní aj z tých vlastných rodín a z tých osád. A toto je jedna osada pri Prešove, kde som stretol najväčšiu túto komunitu a ona je exkludovaná z tejto komunity. Takže oni sú multimarginalizovaní. Oni sú marginalizovaní z tej spoločnosti, ale aj z tej vlastnej rodiny alebo z tej osady. A oni si vytvárajú iné priestory, ktoré sa nachádzajú za touto osadou, niekde v prírode, alebo v nejakých zbúraninách, alebo proste v nejakých iných priestoroch. A tam sa stretávajú a robia si drag party a pijú spolu a rozprávajú sa a vymieňajú si skúsenosti. A ja som do týchto priestorov vošiel a veľmi ma fascinovalo, aký neakademický ten priestor je, ale zároveň perfektne rozpráva, kritizuje dekolonizáciu, ktorá sa tam deje. Ona sa deje tam. Ona sa nie deje tu, na tej akadémii. Ona sa deje tam, kde naozaj títo ľudia vytvárajú tak kritický diskurs toho vlastného marginalizovaného tela v tej akutnej situácii o prežitie tej duševných chorých tiel, ktoré sa priečia tejto marginalizácii a oni majú vlastné stratégie, o ktorých teraz nebudem rozprávať, lebo tieto stratégie patria iba im a sú exkluzívne vytvárané iba nimi. A na nich vlastne sa učia prežívať v týchto priestoroch. A keď sa pozriete na inštaláciu, na fotografie, ktoré som s nimi vytvoril, lebo my sme sa z časti fotili, z časti sme písali manifest, my sme písali text o tom, čo si títo ľudia prajú, čo chcú, ako sa pozerajú na tú spoločnosť alebo na tú svoju rodinu. A začali sme hľadať nebinárne priestory ako safe space, takže nebinárne priestory, ktoré ich chránia, ale na tom tele. A tieto nebinárne priestory boli u väčšiny týchto ľudí priestory nejakých rán, priestory nejakých traum, priestory nejakých rán, nejakých škvrn, slín, alebo priestory, ktoré sú vytvorené akutne nejakými
zraniteľnými, nejakou zraniteľnosťou týchto ľudí. A to ma veľmi fascinovalo a začali sme sa medzi sebou fotiť a začali sme hľadať tieto priestory a potom sme sa potetovali, tam som vytetoval ten titul Error. Ale stal sa tam hneď prvý ten konflikt, že stále som mal na mysli, že to, čo dávajú oni mne, musím im ja nejakým spôsobom vrátiť. Že ja si neberiem to ich vedomie len preto, aby som to použil na nejakej výstave v nejakej super bielej inštitúcii, ale aby vznikol z toho nejaký transfer, ktorý sa obratom posúva naspäť k týmto ľuďom. Tieto fotky som nikdy neukázal, to sú vlastne iba tie raw photos a ja som s nimi začal pracovať, ale veľmi som vám ich chcel ukázať, lebo to bol vlastne prvý bod tohto projektu. A takto vyzerá potom už hotová inštalácia a teraz vám ukážem ešte raz tú prvú fotografiu a teraz zase tú inštaláciu. A tam vidíte ten rozdiel toho, že obrazovosť rómskej identity je veľmi nebezpečná zbraň tejto spoločnosti a táto spoločnosť ju používa na dehonestáciu vlastne týchto ľudí. A preto som vám ukázal tento abstrakt, alebo tento úplný protiklad, kde som vlastne z tej inštalácie vybral všetko, kde si môžete myslieť, že ide o nejakú projekciu, o nejakú, nejakú ilustráciu, o nejakú klišoidnú obrazovosť nejakej identity s kvetmi alebo so šatkami, kobercami, čiernymi namalovanými tvárami a podobne. Tieto fotografie som tlačil na látky a potom som ich začal párať tak, aby tie tela z tej látky zmizli. To vám ukážem na ďalšie fotka. Tuto vidíte napravo nejaký detail toho parania a tie tela miznú. Stávajú sa nejakými neviditeľnými a vy vidíte do toho priestoru. Ďalší tento koncept bol ten, že ja vytvorím kruh, do ktorého zakážem spoločnosti, aby do neho vchádzala. A rozprával som o exkluzívnych priestoroch v inkluzívnych inštitúciách. To znamená, že inštitúcia, ktorá o sebe tvrdí, že je inkluzívna a prijíma tieto témy, musí spraviť krok vzad a musí stichnúť a musí rešpektovať to, že ten priestor, ktorý si my berieme, jej nepatrí. Že ona nám niečo nedáva len preto, aby sme my jej naservírovali tieto témy, ale my si ten priestor berieme na to, aby sme riešili tie problémy, ktoré máme my. Prúser je v tom, že ten priestor je prázdny. Vy vidíte, že v tom kruhu sa nič nedieje, on ostane úplne prázdny. A toto je najsmutnejší bod vlastne tejto práce, že on je prázdny, pretože tam nikto není. Pretože my sa nepoznáme navzájom. Ľudia, ktorí potrebujú túto pomoc, tak nevedia, kde si túto pomoc vypýtať. Ľudia, ktorí žijú v týchto telách a trpia týmito všetkými úskaliami, prežívajú v tých priestoroch, ktoré sú prázdne. Takže ja som postavil prázdny priestor, ktorý víta a prepája ľudí, ktorí sa musia prepojiť a musíme vytvárať nejaké aliancie na to, aby sme v tomto priestore začali vytvárať kritické diskurzy. A tam sú rôzne témy, napríklad fyzické a psychické zdravie, riešenie traum, riešenie nejakej viny alebo hanby. A potom sú tam tie fyzické úskalia a to je najväčšia obluda, ktorá visí nad týmito ľuďmi a to je chudoba. Inak pozorne, minulme si rómstvo s chudobou. To sú úplne dve rozdielne veci a ľudia si stále myslia, že keď sa povie slovo Róm, tak hneď ich hlasenému je chudoba. Tak to nie je, ale v tomto prípade je to tak, že ja som pracoval v týchto vylúčených priestoroch a tam tá chudoba je naozaj jeden z najväčších úskalí. A ja som vlastne napísal ten text, ktorý sme začali spolu písať ako nejaký manifest. Som dal vyšiť na stužky a ten text si môžete čítať. A posnažím sa nájsť nejakú vetu. Napríklad, že my sme tu ako za trest. Alebo ďalšia veta, moja najobľúbenejšia veta je, že gadžovia nám fajčia kari, aby na sebe liečili rasizmus.
A ja keď som túto vetu počul, tak ja som úplne odpadol zo šťastia, že aká je táto veta vlastne, ako my ju dokážeme veľmi rýchlo definovať a prirovnať ju k tej dekolonizácii a k tomu, čo sa dneska deje v tých inštitúciách, ktoré nás vítajú vystaviť. A je to práve o to, že tí gadžovia, ktorí nám fačia tie kary, tak nám takisto pozývajú do tých inštitúcií, aby sme im my servírovali tieto témy a po tej výstave je koniec. My sme preč a nič sa vlastne neudeje. Sú to veľmi pasívne, je to veľmi taká pasívna spolupráca na tej inštitúcie, ktorá o sebe tvrdí, že je inkluzívna. Ak je inkluzívna, tak ona musí pochopiť, že my potrebujeme exkluzívne priestory. Ako sa to deje? Že tie exkluzívne priestory môžeme vytvárať iba my, pretože nikto iný nevie. My sa radi budeme prepájať a je veľmi dôležité, aby sme v tej spoločnosti sa prepájali, aby sme nevytvárali nejakú ďalšiu bublinu, ktorá je marginalizovaná, ale predtým, ako sa toto stane, potrebujeme vlastné priestory, v ktorých sa my vlastne môžeme dohodnúť. Pretože prúser je v tom, že tí, ktorí na tom pracujú, sa dokonca nemajú radi a medzi sebou sa nejakým spôsobom atakujú alebo si nejak demonstrujú proti sebe a my si musíme uvedomiť, že je nás tak málo, že my sa musíme najprv nejakým spôsobom dohodnúť. A budeme sa dohodovať tak, že postavíme nejaký priestor alebo budeme fungovať v nejakom priestore, ktorý je diskurzívny a je konfliktný. Nie je to výstava s nejakým otvorením a s nejakým koncom a dovi dopo. Tuto si môžete prečítať ešte tie vety, ktoré sme spolu písali, ktoré sú na šnúrkach. Tých vied je oveľa viac, ale toto je nejaký výber. Hábim sa za seba a to je vaša chyba. Že toto neprečítate v žiadnej knihe o dekolonizácii. Že to je veľmi múdra veta toho, akým spôsobom títo ľudia naozaj vnímajú tú segregáciu a to, že to je konsekvencia niečoho úplne iného v tej minulosti a v tom historickom kontexte toho stredoeurópskeho priestoru. Takže takto vyzerá tá inštalácia a ja som vtedy, keď som tú inštaláciu dorobil, tak ja som dostal maximálnu krízu. A to je práve preto, lebo tá inštalácia je nefunkčná. A kým som si to ja uvedomil, že ten priestor je maximálne nefunkčný a nepotrebný, v tom zmysle, že tí ľudia tam nie sú. Tí ľudia tam neprídu. A tí ľudia nikdy neprídu, kým táto spoločnosť ostane takáto hierarchická. Tam proste nefunguje žiadny... To by fungovalo iba ako nejaká exotizácia toho romského tela, ale ako tam dostať tých ľudí? Ako vytvoriť transfer medzi tou inštitúciou a toho romského geta alebo tými ľuďmi? A ďalšia otázka, čo som im vlastne dal? Ja som použil ich fotografie, použil ich texty, ich vedomosti, ale čo ďalej? Vieš, ten advokát, ktorý si vlastne vzal do vlastných rúk túto responsibility, ešte stále nepochopil, že ten transfer sa deje úplne inak. A vtedy som obrátil úplne celú inštaláciu a začal som premýšľať, OK, čo potrebujú naozaj títo ľudia? Ako dokážem ja, ako privilegovaný Róm, ktorý vystavuje v takomto priestore, naozaj vytvoriť tento transfer. Ja nechcem moc rozprávať o pomoci, lebo pomoc je zase tá hierarchia toho slabšieho a toho silnejšieho. Tak to nie je. Ale skôr iba vrátiť niečo, čo tým ľuďom bolo zobrané. A keďže to nerobí nikto iný z tej spoločnosti, tak to musíme robiť my. A v tomto prípade ma napadla vec, ktorá je neviditeľná v tejto inštalácii, na ktorej pracujem od začiatku a bude to ešte veľmi ťažká práca. A ja som sa rozhodol, že takým mojim snom alebo predstavou by bolo na východnom Slovensku niekde pri Prešove otvoriť centrum, vytvoriť nejakú... A možno, že centrum je tiež akože zvláštne také politizované slovo, nejaký dom, v ktorom budú v prvom rade dostávať tieto telesnosti, tieto nebinárne telesnosti, fyzickú pomoc. A to sú vlastne HIV testy a STD, na STD choroby a zadarmo a anonymne. Stalo sa to tak, že mali sme proste takýto nejaký technický problém s touto komunitou a ja som s nimi išiel vlastne na to vyšetrenie a to bolo skoro nemožné. Ako na východnom Slovensku ísť na vyšetrenie kvôli nejakej STD, tak tam musíte prechádzať úplne iným rasizmom, štrukturálnym a inštitucionálnym rasizmom a
A vlastne potom aj tie vedomosti, ktoré oni nemajú, že tí ľudia si myslia, že oni že zajtra zomrú. Takže naozaj sa navzájom vzdelávať a ukázať si, že tieto všetky veci sú OK a existuje na to terapia a ty teraz musíš ísť do nemocnice a klopať na dvere rasistickému doktorovi, ktorý ti buchnie proste pred očami dvakrát tie dvere za sebou, tak je to veľmi zložité proste niečo, vytvoriť niečo, čo patrí iba nám. A pokiaľ viem, tak na Slovensku sú tieto LGBTQ centra, sú dve, ktoré poznám v Košiciach a v Bratislave. Nie som si istý, či je nejaké v Banskej Bystrici. Ale tieto centra sú zase biele, že zase tí ľudia tam neprídu. Presne ako neprídu do tej inštitúcie, tak neprídu do takéhoto centra. A teraz ako na to? A tam existujú rôzne stratégie, ako toto centrum vytvoriť inkluzívne tak, aby naozaj nechodili oni do toho centra, ale to centrum chodilo k ním. Takisto som sa stretol s Ara Art, s Davidom Tišerom, ktorý to vlastne robí už roky, rokuce v Česku a v Prahe. Takisto mi David dal veľmi dôležité stratégie toho, ako narábať s takýmto priestorom, ako ho vytvárať. Ale tieto stratégie vám teraz rozprávať nebudem, tie dám do rúk až tým, ktorý dôverujem a naozaj im to dám s tým, že sa to stane. A mojou úlohou je teraz použiť tento priestor v Brne na to, aby som sa tam stretával s responsible authorities, a ktoré mi môžu pomôcť s rôznymi s rôznymi zdrojmi, a to nie sú len finančné zdroje, ale aj zdroj prepájania sa a zdroj toho vytvárať ten awareness, aby naozaj spoločnosť o týchto ľuďoch vedela, aby sme sa netvarili, že sme tu my a nikto iný, ale že existujú priestory, ktoré sú dodnes neviditeľné, sú nefunkčné a sú zranené a našou úlohou je čo je našou úlohou? To je otázka, že ako každý z nás môže prispievať v takomto priestore o nejaké zlepšenie tejto situácie. A tam nejde o, tam ide o to zlepšenie a o to si uvedomiť, že tie priestory, v ktorých žijeme, sú asymetrické. Asi tak. A potom je tam otázka tej výchovy, toho školstva, tej kultúry, politiky a rôzne iné otázky, ktoré môžu prispievať tomu, aby sme začali túto asymetriu vyrovnávať alebo ju nejak definovať a predefinovať, učiť sa a odnaučiť sa a spolupracovať a spolupremýšľať a spolutvoriť. Dobre. Takže toto je môj budúci plán. S Errorom sa chcem zaoberať ešte dlho. Práve preto, lebo moja umelecká činnosť sa pretavila do úplne inej sféry, ktorá mi príde oveľa dôležitejšia a používam tú umeleckú sféru používam teraz na to, aby som dostal ten čas a ten priestor a tých ľudí k tomu, aby som začal vytvárať tento transfer. Ak by som sa mal vrátiť ešte k tomu, že čo dám ja im, tak je to tak, že táto komunita a títo ľudia majú strašne veľa vecí, ktoré môžu dať tejto spoločnosti. Sú to veľmi vzácne veci, veľmi vzácne vedomosti a my musíme tieto vedomosti chcieť prijímať. A veľa ľudí sa ma pýta, ako na to, akým spôsobom začneme tieto priestory otvárať, ako sa s nimi začneme stretávať bez toho, aby sme premýšľali nejak rasisticky alebo nejak suprematisticky, alebo aby sme burali tie hierarchie a všetky tieto blablabla definície, tak ja na to vždy odpoviem veľmi jednoducho, že tá spoločnosť musí spraviť krok vzpäť, aby sme my mohli spraviť krok vzad. Tá spoločnosť musí na jeden moment stichnúť a nemať ten pocit, že môže na všetko mať nejaký názor, lebo ten systém, ten biely systém, v ktorom my žijeme,
nás naučil, teda nie nás, ale vás, naučil proste mať na všetko názor, hneď všetko proste definovať a nejakým spôsobom podávať ďalej, ale naučiť sa byť ticho a začať počúvať tých, ktorí chcú rozprávať a ktorí majú tieto vedomosti, je jedna z najdôležitejších stratégií dekolonizácie a vyrovnávania nejakých šancí, vyrovnávania šancí v spoločnosti, ktorá je dodnes veľmi apatická a je ignorantná, alebo na druhej strane agresívna. A tá agresia, ktorú my cítime a ktorú cítia títo iní, je tá represia, ktorú títo ľudia zažívajú, je jeden z najväčších úskalí v tejto spoločnosti. A takže treba na to makať a treba zviditeľniť tých, ktorí by tu s nami mohli byť a nie sú tu. Takže to je asi všetko. Ak máte nejaké otázky, tak budem rád.